Tam už sa blížime k 19. Pozor na to, veľké zmeny, tak som zvedavý, čo tam bude schované a kde sa nachádza tá hlavná cena. Víkendovka pre 4 v Aquacity Poprad, tak som zvedavý, čo sa teraz stane, že či náhodou možno padne táto ultimatívne najlepšia cena, ktorú sme mali v rámci našej silvestrovskej tomboly. Sonička je na linke. Áno, ahoj. Ahoj, črievička, pokladík, ako sa máš? Ja výborne, a ty? Vieš čo, výborne, počujem ma, bolo mi raz v živote lepšie. Kedy? Keď som bol ešte u maminy ako plod. Prosím. To teraz nevieš, ako vymakané, lebo som obklopený fantastickými ľuďmi. Na druhej strane sú úžasní poslucháči, ktorí ma dotujú takou energiou a ty si ďalšia posluchačka, ktorá ma normálne pumpuje, jak adrenalín, kedy som dostal. No, tebe treba, keďže máš dneska ten maratón, Počujem aby si to zvládol. Vieš čo, ale vieš si predstaviť, že to je namáhavé asi však? No, áno, toľké hodiny určite áno. No vieš, a dookola telefonovať, vieš, s tými ľuďmi, ktorých reálne ani nemáš rád, vieš, a pretvarovať sa, vieš, čo myslím? Ale ty máš každého rád, Jasné, ty sa že nevieš mám. pretvarovať. Vidíš, no konečne správny názor na mňa. I love you so much. Odkiaľ si, Soni? Ja zo Spišskej Novej Vsi. Zo Spišskej Novej Vsi. Výborne, super. Tak pozdravujeme východ Slovenska. Aký je Silvester zatiaľ pre teba? Zatiaľ mrazivý, máme už pripravené nejaké dobrôdky a za chvíľočku prídu kamaráti a chystáme sa hrať aktivity. Perfektné. Super, jasné, aktivity poznáme. Je to skvelé, tam sa človek veľa nasmeje. Veľa nasmeje, určite, až keď to skombinujete s nejakým tým štrnganím a trúbením, tak si myslím, že to má veľké grády. Áno, tak sa aj chystáme. No Sonička, čo by si povedala ešte na nejaké žrebovaničko v rámci tomboličky? No, to by som prijala. Hej. Počkaj, teraz som myslel, že beriem osudie a strčil som ruku do pohára s vodou. No, Sorry. to je ešte celkom dobre, že nie niekam inám. Nie, neboj sa nič. Bože môj, tak ideme žrebovať. Dobre, teraz Soni, takže ty získavaš cenu s poradovým číslom 20. A teraz, čo sa tam tak môže nachádzať? Máme to tu, počkaj. Knihy Posolstvo jednorožcov jednotka a Posolstvo jednorožcov dvojka. Áno. Počujem, ideálne určite na podloženie stola, prípadne hýbajúce sa postele, ale myslím si, že z toho platí určite aj prečítať. Ale nevadí. Ale tak vieš čo, sú to výborné, počkaj, Kava mi teraz ukazuje, povedz Kavi, že čo sú to za knižky. To sú výborné fantasy knihy od takej mladej českej spisovateľky, ktoré boli ocenené ako knihy roka. Áno, tak už v rámci toho všeobecnej inteligencie si to určite prečítam. No presne Aby to tak. bola v obraze. Výborne, super, boli to knihy roku 1872 a 73. No. Sonička, Dobre. tešíme sa, Teším sa, ja. že máš takýto darček do Spišskej, ťa pozdravujeme, nech sa vám darí a užívajte Silvester v zdraví, ráno sa Ďakujem zobudte. pekne, aj vy, šťastný nový rok, do Podobne. počutia, ahojte. Vyhraj cenu svojho života vo veľkej silvestrovskej tombola.